Som nadporučík Miky Hric. Organ. Psovod. Žijúca legenda. Profesionál. Dostali sme hlášku. Náš tým, profíkoch, dostal originál hlášku, že priamo tu, u vás, v Novejši, je bomba. Veľká bomba. VB. Vera Bože. VB. Veselá banda. VB. Už chápete? VB je to tá bomba, co tu máte. My takú bombu nemáme ozaj, nie? Si, pána, my vám tak zavidzíme, že tu máte takú partiu, co, jak vám treba, tá v pohode vám pozáňa chyžu, všetko, co treba, strechu nad hlavu, nie? Máte drich mázaj, pošedzízaj, všetko normálne, ako doma, nie? No, už chápete tému? Realitka, VB, nie? Perfektne, VBčáci, nášho kolegové profíci, co sú. Za to, že a oni sú ešte väčšie profíci. A taký ľudský prístup majú, bo my chodzíme, dávame pokuty, nie? Sankcie, blúdy. A oni naopak, nejaké sankcie, nejaké pokuty, len že starajú o to, že by ste mali zabývať. Veľký byt, VB. Chápete, nie? Perfektne, chlapi sú. Si pána, napríklad ja, hej, ja keby, že by neprevelili do toho mestečka, že operujeme teraz, keby sme tam nezobrali, tak ja originál, že tu kupujem takú chyžu. Tu, v Novejši, tu majú základňu, nie? Zimná, letná, na mieru, alebo to je jedno. Tu perfektne, pri Madaraše, kde chceš. Abo 4 oči do Levoči, nie? Levoči takisto. Zde tam to tá voda točí pri Levoči. Neznám, však tam len taký jarek chcete, nie? Tá tam pod Mariánsku húru, alebo na Šišplácu, alebo kde chcete, v centre mesta, v centrume, pri nemocnici, tam še dá v pohode. Abo takisto operačku majú, operujú vo Michigane. Michigan, nie? Miaľovce. To je normálne mesto, perfektne je, no jasne. Abo Krompáchy Placey, takisto všetko. Kompletka, dielnica, baníci, normálne bane sa z nich môžu kupovať. Všetko, oni to majú kompletne zmaknuté, no. Tak vám poviem, že vám zavídzim. VBčáci, to je partia. A tak, jak my sa snažíme do tých občanov prosto, hej, že pomáhať a chrániť, tak oni, toto isté, VBčáci, to sú väčšine v práci, že snažia predávať a chrániť vaše chyže. A teraz, jak rozmýšľam, a to še mi nestáva často, že kto sú vlastne skutočné profesionáli? VB. Kalab dolu.